Ešte máš? Poď po palacinku, poď. No a ju tam daj teraz ešte kus ďalej, bo to všetko také divné video nevyšlo poriadne. Joj, co? Fúr nevychádza to tá videa. Hlavne, že nám chutia palacinky. No, poď. Poď si po palacinku, poď. Joj, ty! Joj. No, ešte ideš? Počkaj. Dáme ťa tam. No poď. Máš palacinku, poď. Poď. Jak ty krásne chodíš. To po takej dlhej trase sa musíš načerpať. Načerpeme síl. Tak.